webinára vás prosíme o vyplnenie dotazníka. Budeme radi, ak nám tam napíšete nejaké podnety, tipy a ďalšie témy na ďalšie webináre, ktoré by vás zaujímali. Ďalší webinár, presne nevieme, kedy sa bude konať, ale pripravujeme webinár s témou robotika, hlavne pre stredoškolských učiteľov a stredoškolákov a žiakov. Takže všetky informácie potrebné sa dozviete na našej facebookovej stránke Anavetu. Otázky pre hostku dnešnú, ktorá tu bude, poprosím vás, píšte do chatu na Zoome, alebo tí, čo ste na Facebooku, tak do komentára pod videom. Dnešnou hostkou je pani učiteľka, dobrovoľníčka a vedúca Anavet klubu, ktorá pôsobí v Anavete približne 2 roky, Ľudmila Štupáková. Ľudka, vítaj na webinári a týmto ti odozdávam slovo na tvoju prezentáciu. Ďakujem za privítanie a ja by som tiež rada privítala na tomto webinári všetkých tých, čo sa podujali toto podujatie sledovať. Nechcem hovoriť nejaké odborné reči počas tej hodiny, ktorú mi venovali ste, ale rada by som sa podelila o príbehu jednej malej školy, také úplne obyčajnej školy, kde je množstvo jednotkárov, ale aj štvorkárov a množstvo žiakov zo sociálne znevýhodnených skupín, jednej malej dediny a o príbehu vyše tisícky detí. V tomto príbehu by som vlastne sa snažila poskladať z maličkých mozaik nakoniec jedno umelecké dielo, takú nástenú mozaiku. Takže možno, ak z počiatku niečo nebude vám dávať nejaký extra zmysel, dúfam, že na konci uvidíte obraz, ktorý z toho vznikol. A rada by som vám teda pomocou aj prezentácie, aj fotografií niečo povedala o svojej činnosti, prečo sa začala, kto som, ako sa začala a vlastne, čo sme získali. Takže vítajte teda všetci v mojom rozprávkovom svete, prečo je rozprávkový. Veľakrát sa v živote stretávam s tým, že učiteľa hovoria, v našich podmienkach sa to nedá, máme veľa žiakov, bol by hluk, je to nereálne, deti na to nie sú stavané, deti sú pasívne, deti nechcú. Ale ja som toho presvedčenia, že svet je vždy taký, aký si ho vytvoríme, deti sú také, ako si ho vychováme a deti sú od prírody zvedavé a určite niečo chcú poznať, chcú vedieť. Žiaľ, my dospelí im to často bránime. Už ako rodičia dáme deťom často do ruky tablet a povieme, tu seď, neotravuj, som unavený, chcem ticho. Teraz som upratala, nerob neporiadok, nepýtaj sa, ešte si malý a podobné veci. No čo také dieťa môže urobiť? Sadne si, čuší a dostane pochvalu. Aký ty si dobrý chlapec, aké ty si dobré dievča. Ale aktívny žiak, aktívne dieťa, nie vždy je dobré. Niekedy niečo pokazí, samozrejme urobí kopec neporiadku a niekedy povie aj to, čo nemá a niekedy nám poriadne lezie na nervy. Skôr ako začnem rozprávať príbeh toho, čo som počas 10 rokov zažila, by som sa chcela najskôr predstaviť. Moje meno už ste počuli, ale ešte kto vlastne som. V prvom rade som človek. Mám určité ľudské hodnoty, ktoré preferujem. Netúžim nejako po bohatstve, ale túžim potom, aby človek chápal človeka. Som, myslím si, dosť empatický človek. A milujem druhých ľudí. Na druhom mieste v mojej hierarchii je to, že som žena. Nie emancipovaná žena, ktorá sa ženie za kariérou, ale žena, ktorá má potrebu vychovávať deti, ukazovať im, čo je vo svete dobré a rozdávať lásku. Na treťom mieste som priateľ. Som priateľom detí. Deti nemajú problém so mnou otvorene komunikovať o veciach, ktoré ich trápia.
nevynadám im a nepoviem im, môžeš si za to sám. Veľakrát za mnou chodia s otázkami, ktoré ich trápia ohľadom alkoholu, ohľadom toho, že klamú rodičov. Sú otvorené. Sú otvorené nie preto, lebo ma vnímajú ako dospelú osobu, ale skôr ma vnímajú ako priateľa. Na štvrtom mieste som výtvarník. Mám rada tvorivých ľudí okolo seba a myslím si, že vždy, keď niečo chceme dokázať, dá sa to. Snažím sa nepoznať hranice, za ktoré sa nedá ísť, ale snažím sa hľadať spôsob, ako prekročiť tieto hranice, ako zvládnuť úlohu, ktorú si položíme pred seba. Potom som aj športovec. Viem, že tak ako ja potrebujem cítiť víťazstva a vyhrávať a prekonávať prekážky, aj deti potrebujú súťažiť. Aj deti potrebujú byť najlepšie. No v škole žiaľ sa stáva, že najlepší môže byť koľko razy len jeden. Najlepší nie ten, kto sa najlepšie učí, alebo najlepšie správa. Ale ak mám v triede 29 žiakov, každý jeden z nich môže byť v niečom najlepší. Myslím si, že dôležitou výzvou pre mňa je ukázať každému dieťaťu, že aj ono môže vyhrať. Nemusí byť perfektný futbalista. Vôbec nemusí vedieť chytať loptu. Ak nevie hrať futbal, môže vyniknúť biológii. A ak aj tú inteligenciu nemá až takú vysokú, že by vo vedomostných súťažach vyhrával, môže byť úžasne zručný, alebo môže byť výborný človek, ktorý dokáže každému pomôcť. No a až na šiestom mieste som učiteľ. Je to zaujímavé, že síce učím, ale myslím si, že pozíciu učiteľa dávam až na šieste miesto. To, že som učiteľ, sa prejavuje najmä tým, že sa snažím vnášať do aktivít, ktoré robím s deťmi, niečo vzdelávacie, poznávacie, rozvíjať jeho kognitívne funkcie, ale aj iné funkcie. Ale v dnešnej dobe začínam mať pochybnosti, či všetky tie znalosti, ktoré deti nutíme učiť sa na spameť, sú také dôležité, keď dieťa stráca základné zručnosti. Kedy sa to vlastne všetko začalo? Môžem povedať, že celá tá moja aktivita a vzdor voči tradičnému školstvu a začať učiť nejako inak sa začala vtedy, keď tento chlapec na obrázku mal 10 rokov. Bol piatak. Dnes má 21 a je úspešným študentom mechatroniky prvý. No a začalo sa to celkom nevinne, že prišla za mnou kolegyňa z materskej škôlky a povedala, či by som im nevedela pripraviť kultúrne podujatie pre materskú škôlku. No, ako ho pripraviť, keď potrebujeme samozrejme na stanoviská ľudí. A dospelých ľudí je ochotných veľmi málo. A tak ma napadlo, že keď týchto piatačikov učím matematiku a výtvarnú výchovu, tak to pripravím s nimi. Ich práca ma tak prekvapila, že od tej doby som sa začala venovať ďalším aktivitám s deťmi a používať alebo spolupracovať s nimi na miesto dospelých, pretože deti ma pri práci nikdy nesklamali. A prečo sa to začalo? Začalo sa to jednak z dôvodu, lebo som zistila na tomto podujatí, tom prvom podujatí, že deti sú jedny úžasné a zodpovedné bytosti. A súčasne preto, lebo keď som chodievala zo školy domov, tak často vydávala som tie deti s alkoholom v ruke, s cigaretmi v ruke, ako nezmyselne sa potulujú po ulici a nezmyselne trávia čas. Áno, trávia ho nezmyselne, pretože my, dospelí, im nedávame zmysel života. Hodnotíme ich na základe známok, na základe úspechov a diplomov, ale často zabúdame ich hodnotiť na základe ich užitočnej a zmysluplnej činnosti. Ja sama, ak sa mám učiť pre známku alebo pre titul, uvedomujem si, že mi to úplne zbytočné. Sama nemám tituly a atestáciu som doslova musela robiť z donútenia.
Ale ak mám urobiť nejakú akciu, kde vidím zmysel, prečo to robím, potom nemám problém. No a čo vlastne vzniklo? Ako prvá akcia, už som spomenula, vznikla na popud materskej škôlky a už vlastne prebehol 11. ročník. A postupne ho zdokonalujeme a inovujeme. A je to náš rozprávkový les, ktorý sme neskôr premenovali na rozprávkový les za poznaním, rozprávkový les s fyzikou v ruksaku, alebo cesta objavná rozprávkovým lesom. Toto podujatie je určené pre všetky vekové skupiny a zaujímavosťou je, že vlastne sa nachádza na trase 2,5 km dlhej v peknom okolí Divína, kde je kaštieľ aj hrad. A máme tam približne okolo 40 stanovisk. Na každom stanovisku máme deti, krem pár stanovisk, kde máme dospelý dozor, aby nič zlá sa nestalo. No a tieto deti hrajú rozprávkové bytosti a pre mladších rovesníkov majú pripravené rôzne súťažné disciplíny, ktoré rozvíjajú kreativitu, ktoré rozvíjajú poznanie ich mladších rovesníkov. Samozrejme, na obrázku vidíme Vládka Šaška, ktorý sám má niekedy problém začleniť sa do kolektívu a je výbušný. Ale na tomto rozprávkovom lese vie s deťmi nádherne komunikovať, prejavuje svoje herecké schopnosti a nemá čas na tieto agresívne výbuchy. Musím povedať, že niekedy začiatky sú naozaj ťažké a aj začiatky našich podujatí boli ťažké a niekedy za peknou akciou sa skrývalo kopec slz. Lebo ľudia často závidia. Ak sa pustíme do nejakého podujatia a bude úspešné, musíme sa zmieriť s tým, že tá závisť ľudí tam bude. Bude tam pochybnosti ľudí. A čo asi najviac človeka mrzí, každý si myslí, že na tom zarobíte milióny a pritom pravdu povediac, nezarobíte nič. Sú to neziskové akcie, dobrovoľnícke, len obetujete kopec času danému podujatiu a samozrejme aj kopec vlastných financií. Takže ale každé začiatky sú ťažké, cez tie začiatky sa treba prehrísť, povzniesť. No a myslím si, že aj keď človek má už niekedy pocit, že je na pokraji síl a na všetko sám, pochopí, že nikdy nie je sám. Stále sa nájdu tí, ktorí sú s ním a určite aj keby ste cítili samotu, tak si uvedomte, že máte okolo seba množstvo detí, ktoré chcú pomáhať. Naša škola je malá, dokopy aj s prvým stupňom má len 200 detí, alebo pár píše 200 detí, ale musím povedať, že pri každom podujatí, ktoré robím, ak oslovím stovku detí z tejto školy, druhostupňarov, takmer všetky idú za vecou, o ktorej vedia, že je užitočná. Nepovedia nie, či je sobota, či je nedeľa, či je slnko, alebo či prší, alebo či sú prázdniny. Sprvo ti boli názory niektorí ľudia na to, že deti sa chcú uliať zo školy. Ale cez prázdniny sa cez školy nikto neuleje. Rovnako sa nikto neuleje cez sobotu a nedeľu zo školy. Takže určite na organizáciu nikdy žiadneho podujatia nie sme sami. Počas práce s deťmi sa riadím niekoľkými základnými pravidlami. Prvým pravidlom je, že od samého začiatku plánujem spolu s deťmi. Spýtam sa ich, čo by ste chceli byť, aká postavička, kde by ste chceli byť, aký máte nápad, akú súťaž by ste chceli robiť, ako zvládnete kostým. Pamätám si samotné začiatky, kedy sa mnou prišla žiačka a povedala, ona by chcela byť Šrek. Za nič na svete som si nevedela predstaviť, ako niekto urobí kostým Šreka. A naozaj prekvapenie, na samotnom podujatí prvýkrát som videla v kostýme jeden úžasný Šrek,
spotený, zelený, ale úžasný Šrek. Hoci dievča samo bolo chudulínke, Šrek bol pekne vypasený a nádherný. Čiže treba nechať priestor deťom. Nech oni si najskôr povedia, čo chcú robiť, čo im je srdcu milé, a potom možno, ak nevedia, trošku ich usmerniť, ale nenútiť ich do niečoho. Druhým pravidlom je veriť deťom, že to zvládnu. Dievča na obrázku malo 8 alebo 9 rokov a pochybovala som sama, tak vnútorne, či zvládne byť na rozpálenom slnku na vďaka veku a pracovať tam 6 hodín, niekedy aj dlhšie trvá podujatie, a vlastne pracovať s viac ako 500 deťmi. A nehovorím, že koľko dospelých ešte im tam prejde rukami, lebo často nám chodí viac dospelých na podujatia ešte ako deti. Čiže možno ak 1500 ľudí sa na podujati, je to veľmi náročné pre tie deti. Ale vidíte, aj so psíkom celé podujatie zvládla, hoci aj unavená, hoci ju aj hlava bolela, vyčerpaná, ale zvládla to. Niekedy deti sú povedia, pani učiteľka, to bolo strašné. Mali sme teplý kožuch a už nikdy viac. Ale keď prídeme na ďalšie podujatie o mesiac, o dva a spýtam sa, kto ide, znova sa prihlásia a idú. Zabudnú na to, čo bolo a spomínajú na to, čo bolo pekné. Tretie pravidlo je, že deti potrebujú cítiť to, že im dôverujeme a potrebujú zodpovednosť. Je jedno, aké známky ten žiak má, ako som spomenula, vôbec nerobím vo výberovej škole, naozaj robím v škole, kde veľa detí má veľmi slabý prospech, ale začal som sa držať pravidla, že prepadajúci žiak neznamená ešte neschopný a zlý človek. Veronika na obrázku bola vtedy piatačka alebo šiestačka a sama povedala, že ona chce ísť veľmi na rozprávkový les. A keďže aj na hodinách sa správala dosť niekedy drzo, hovorím, urobíš nám len hanbu, Veronika, naozaj to zvládneš. Ona to zvládne, ona to zvládne. Zariskovala som a Veronika svoju úlohu veľmi dobre zvládla. Možno ju zvládla lepšie ako niektorí výborní žiaci. Nerobme rozdiely v ničom. Dajme šancu aj každému. Chlapec na obrázku Peťo, dnes deviaták, na obrázku 8. Má 3 zo správania. Som mu 13, sama tú 3 zo správania mu dám, pretože porušuje školský poriadok. Kreslí opozle obrázky na tabuľu. Správa sa občas drzo a vyskakuje nám napríklad z okna niekedy. Ale napriek tomu som vyskúšala ho niekoľkokrát zobrať na akciu a musím povedať tým, že chlapec mal zodpovednosť, mal zmysluplnú činnosť. On sa tam správal vzorne ako anielik. Bolo to pre mňa veľmi prekvapujúce, ale už viem, že keď ho niekde zoberiem medzi ľudí a kde naozaj bude mať tú zmysluplnú činnosť, on pracovať bude. Vtedy by sme ho jednoducho úplne nepoznali, úplne iný človek. Nerobí to len kostým, lebo len na podujatia, kde kostým nemá. Je schopný komunikovať s ľuďmi, slušne usmievať sa, byť milý a určite nerobiť zle. Piate pravidlo je, očakávajme od detí maximum. Deti musia cítiť, že od nich očakávame veľa. Že nechceme len podujatie, ktoré je, aby bolo, že musia prekvapiť, šokovať ľudí, aby som na nich bola hrdá, aby boli na nich všetci hrdí, akí sú vzorní. Ale ak nedosiahnu maximálny výsledok, nekritizujme ich. Každé dieťa je nastavené na inú výšku úrovne. Nie každý zvládne podať ten výkon, ako by sme očakávali od toho najlepšieho. Každý si napriek tomu zaslúži pochvalu. Lebo nezažila som dieťa, ktoré by na podujatie nedalo svoje vlastné maximum. Berme dieťa ako individuálneho tvora a neškatulkujme ich. 6. pravidlo je nikdy nehovorme nikdy. Nedá sa
Deti občas prichádzajú s fascinujúcimi nápadmi a sama spočiatku som povedala, ale to sa nedá. Mackopu sa nedá, toto sa nedá vyrobiť. To je nereálne. Ale časom som pochopila a deti ma presvedčili, že všetko sa dá. Treba len porozmýšľať, hľadať spôsoby, ako by sa to dalo a čo sa na prvý pohľad zdá nemožné, tak možným určite môže byť, ak človek chce. Siedme pravidlo je, daj vždy možnosť voľby a výberu. Nie vždy je to úplne vo všetkom možné, ale snažme sa, aby tam bola vzájomná komunikácia aj dohoda. Ako som už spomenula, tak deti si vyberajú, čo chcú byť, kde chcú byť, čo chcú robiť. Je jasné, že ak by sme tieto deti neusmernili, mohlo by sa stať, že nemáme ani jednu princeznu a namiesto toho máme 4 ježibaby, čo nám netreba, alebo 10 šmoulíkov a bude nám chýbať Janko a Marienka. Čiže keď už deti si vyberú, potom musíme ich tiež nejako usmeriť. A toto už je, hľadajme iné možnosti, iné cestičky, ale tak, aby to deťom bolo milé. Je jasné, že dievča, ktoré má 13-14 rokov, za princeznu určite nepôjde. Nenúťme ju teda, aby išlo za princeznu. Na princeznu sa pôjdujme dievča skôr, ktoré už vyrástlo z obdobia neprinceziem a už má 20 rokov a už vie, že tá princezna pre radosť detí je potrebná. A dovoľme radšej dieťaťu, ktoré má 12-13 rokov, byť strašidlom a chce byť strašidlom. 8. pravidlom je, oceňme každý nápad. Oceňme kreativitu. Kúpené masky sú predsa len kúpené masky. Ak si deti vyrobia svoje vlastné masky z netradičných materiálov, oceňme to. Tento trpazlík má napríklad epoxidovú prilbu a má fúzy a vlasy vyrobené z materiálu, ktorý sa používa na tesnenie vodovodného potrubia, nafarbeného čiernou farbou. Chlapec prišiel na to sám, nádherný nápad. S týmito materiálmi máme občas problém, pretože aj keď robíme projekty, veľmi ťažko je vykázať, na čo sme nakúpili vodovodné rúry, izolácie, tesnenia, podobné materiály. Ale doprajme alebo sehme si každý nápad detí a ich riešenia. 9. pravidlom je, dovolme deťom rásť. Dovolme im, aby neboli len malými deťmi, o ktorých sa staráme, ale dovolme im, aby boli tými veľkými, čo odovzdávajú svoje poznatky, skúsenosti a vedomosti druhým. A musím povedať, že od našich detí veľakrát sa učia aj dospelí a ako uvidíte na iných potom fotografiách a príspevkoch, často navštevujú naše podujatie práve dospelí a fascinuje ich, čo naši deti vedia a dokážu. No a posledné pravidlo je pochvála, obdiv. To je to najväčšie ocenenie, ktoré deti môžu získať. Deti vám budú pracovať, budú aktívne, ak budú vidieť zmysel toho, čo robia a ak budú vidieť to, že naozaj niekto si ich za to váži. V dnešnej dobe veľmi málo chválime. Pochvala chýba. My často len hovoríme, píš krajšie, uprac to, urob to, ale zabúdame chváliť, ako pekne si to upratal, ako pekne si to urobil. Nie len doma, škola, ale aj v spoločnosti zabúdame chváliť. Ďalším podujatím, ktoré by som vám rada predstavila a ďalej rozprávala o našich deťoch, je malý výskumník a v obdobnom prevedení Deň vedy. Líšia sa len tým, že Deň vedy je určený pre základné školy a koná sa počas vyučovania a malý výskumník je určený pre rodiny s deťmi a koná sa cez prázdniny a koná sa obidve podujatia v Kaštieli.
Máme výhodu, že blízko našej školy sa nachádza kaštiel s nádherným nádvorím, kde môžeme robiť tieto detské akcie a to prostredie, v ktorom deti sa vzdelávajú, je veľmi dôležité, lebo je tam výborná atmosféra. Prečo je tomu tak? Pretože kaštiel alebo osvetové stredisko je veľmi rado, že mu robíme nejaké podujatia a my sme veľmi radi, že tie podujatia máme kde robiť. Malý výskumník je vlastne podujatie, kde pomocou vyše stovky pokusov a kvízov prezentujeme deťom vedu a techniku, môžu ošahať, môžu vyskúšať, vidieť a do všetkých pokusov interaktívne sa zapojiť. Časom som prišla na to, že deti sú veľakrát šikovnejšie ako ja. A preto už v dnešnej dobe ani plagáty na podujatia nerobím ja alebo kolegovia z osvetového strediska, ale dáme to robiť našim dobrovoľníkom, čiže deťom a mladým ľuďom. Vlastne majú niektorí veľmi pekný talent a robia nám nádherné plagáty, ktoré potom visia aj v širokom okolí. Vychádzam z predpokladu, že deti sa chcú učiť. Nechcú sa učiť v škole. Ani mňa nebaví sedieť v škole, ale my učiteľia máme jednu výhodu a musíme si uvedomiť. My v škole môžeme vstať, prejsť sa, ísť z tabuly, zobrať kriedu, niečo napísať. Deti sedia v laviciach neprimeraný počet hodín v tej škole a je to stereotyp. Nie si to môžeme vyskúšať počas online vyučovania aj my učiteľia, aké to je nevstať 4 hodiny alebo 5 hodín od počítača a len sedieť. Tu už vlastne nadväzujem trošičku na neformálne vzdelávanie. To, čo je v škole, to je taká tá tradičná škola. A je prirodzené, že deti nebaví, lebo učia sa pre známku. A ak známka stráca v ich ponímaní hodnotu, tak nemajú dôvod sa učiť. Ešte sa môžu učiť preto, aby mama sa nehnevala, aby nedostali bitku. Deti, ako som spomenula, chcú sa učiť. Ale nie tým spôsobom, že vedia, že sa učia. Skôr spôsobom spoznávania sveta okolo seba, nenásilnou formou a učiť sa to, čo ich najviac zaujíma. Preto je nevyhnutné v súčasnej dobe hľadať nové cestičky, ako deťom nenásilnou formou sprostredkovávať nové poznatky a informácie tak, aby ich zaujímali. Nie sú to poznatky, ktoré si prečítajú v knihe, alebo ktoré sa naučia naspamäť, alebo budú počúvať z našich úst, pretože 95% z nich aj tak zabudnú. Ja som mala jednotku z dejepisu na gymnáziu, ale musím povedať, že z neho dnes neviem nič. Boli to zapamätané informácie, ktoré som zabudla. Deti sa musia učiť to, čo vidia, čo môžu ohmatať a vyskúšať na vlastnej koži. To, čo vyskúšame na vlastnej koži, je veľká šanca, že si zapamätáme do konca života. Ak robíme pokusy alebo s rôznymi nástrojami, učíme deti spoznávať, ako funguje svet. Používame rôzne didaktické pomôcky. Je jasné, že keď vám prejde 500 detí rukmi a použijú nejaký prístroj, môže sa pokaziť. Chceme pracovať s deťmi. Nesmieme sa báť, že deti niečo pokazia. Na stanoviskách pri malom výskumníkovi opäť máme deti. Približne 100 detí, ktoré učia deti. Deti učia deti. Na obrázku máte malého myška. Je dnes šiestačik, na obrázku bol piatačik. Na stanovisku mal na starosti písací stroj, starý, ako sa používal kedysi, už neúplne funkčný, a k tomu kopírovací papier.
Písací stroj mám otvorený, aby deti mali možnosť vidieť do mechaniky písacieho stroja. A samozrejme, sem tam sa mu zasekával, sem tam mu niečo spadlo. Ale malý Miško sa nebál, že je to pokazané. Vždy sa hľadal spôsob, ako to opraviť. Učil sa on aj deti, ktoré boli pri ňom. Netreba sa báť ani, že si deti ublížia. Je jasné, že treba rešpektovať pravidlá bezpečnosti pri práci. Ale ak si deti klepnú kladivom po prste, nie je to až taký vážny problém. Čo sa môže stať? Maximálne im zlezie dolu nechet. Maximálne trošku poplačú. Ale kedy inokedy sa majú naučiť zručnosti a práci, ak nie v tomto detskom veku? Mnohí rodičia im zakazujú zatlkať napríklad na rozprávku o mlese klince. Urobíš si baby, buchniš sa. A ja sa pýtam, je naozaj ten strach o deti taký dôležitý? Netreba dať deťom pri práci trošku väčšiu voľnosť? Pretože potom naozaj spieme k tomu, že deti vám budú sedieť na sociálnych sieťach, kde si neublížia. Ale otázka znie, neublíži tá sociálna sieť deťom viac, ako keď si klepnú kladivom po prste alebo pri vyrezávaní dreva si trošku zarežú do toho prsta? Na podujatí, ktoré organizujeme, sa snažíme čo najviac didaktických pomôcok vyrobiť sami. Deti sa učia nielen tým, že musia prezentovať didaktickú pomôcku, ale tým, že didaktickú pomôcku si musia vyrobiť. Ak by sme didaktické pomôcky kupovali a demonstračné pomôcky, tak jednoducho sa nedoplatíme. My sme limitovaní financiami a som veľmi rada, že naše financie sú obmedzené. Ak máme nás okolo 100 kusov na týchto podujatiach a približne okolo 800 eur financií, je jasné, že veľa vecí si musíme vyrábať sami. Tu vidíme napríklad kývadlovú vlnu, kým sa nezačala vyrábať, nikto nemal ani potuchy, ako ťažké je vypočítať dĺžku laniek, aby to fungovalo, ako ťažké je tie silony nadviazať. A potom po tej akcii prijete na to, že sa vám to celé zamoce, a na druhé podujatie môžete začínať od znova. Ale netreba sa vzdávať tým, že vyrábajú deti demonstračné pomôcky, tým sa tiež nám učia. Čo je najkrajšie na tomto podujatí a prečo som na tie deti taká hrdá a niekedy až slzy sa mi tisnú do očí, keď ja tam vlastne okolo nich chodím a vidím, ako pracujú, je asi to, že deti učia deti. Ide určitá formu rovesníckého vzdelávania. Niekedy sa stane, že deti učia aj dospelých. Tu deti nemôžu si vyberať, či to je ich kamarát alebo nie, lebo na podujatia nám chodí množstvo cudzích ľudí. Sú to ľudia z Banskobystrického kraja, ale aj zo zahraničia. A oni teraz nemôžu povedať, ty sa mi nepáčiš, tebe nepoviem, ty sa mi nepáčiš, tebe neukážem, ty sa mi nepáčiš, tebe nedám materiál. Oni, tie deti, nemôžu si vyberať, s kým budú komunikovať. Musia sa naučiť komunikovať s každým tým svojim rovesníkom, návštevníkom, či sa mu páči, či nie. A komunikujú svojim nádherným detským jazykom a to, čo niekedy dospelí nie je schopný vysvetliť. Dieťa hľadá cestu, ako to tomu druhému kamarátovi vysvetliť. A niekedy naozaj, keď väčší chlap vysvetľuje úplne maličkému dievčatku, ako funguje napríklad Teslova cievka a snaží sa mu to prispôsobiť na jeho úroveň a hľadá rôzne prirovnania, tak je to nádherný pohľad, kedy naozaj slzy vám idú do očí. Ako sme spomenuli, deti učia deti, ale často aj dospelí. A máme aj doslova ľudí, takých starší páry, ktorí nám chodí z Lučenca pravidelne na podujatie bez detí, aj na rozprávku výlez bez detí, len aby sa pozreli vlastne, čo nové tu na divine je, ako
deti pracujú a čo nové priniesli tie deti, aké nové nápady. Takže učia aj dospelých. Vychádzame tiež z takého zaujímavého poznatku, ktorý každý z nás vie, ale málo kto ho využíva v praxi, že všetko si treba vyskúšať na vlastnej koži. Ono, ako som už povedala, ak si to vyskúšam, ja si to zapamätám. Tu na obrázku môžete vidieť 11-ročnú Mimu, ktorá do vreca dala dospelého človeka odpadového a odsávačom z neho vysala vzduch. Vlastne vzniká veľmi zaujímavý pocit, cítite tlak atmosféry. Jednak človek vyzerá v tom veľmi štíhlo, ale veľmi zaujímavý pocit je to, keď vysajú vlastne ten vzduch z vreca. Takže aj dospelí nehanbia sa vyskúšať naše pokusy na vlastnej koži. No a to isté vlastne, máme tam maličkého chalana na tom istom stanovisku, ale toho viac ako pokus, ktorému ešte nerozumie, zaujíma, ako funguje ten vysávač technicky. Tak dievčatá už sú tak naučené, že improvizujú, ako to zaujíma, to tak mu ho ukážu, zapnú, otvoria, chlapec preskúma vysávač, primerane to, čo ho veku zaujíma, myslím si, že aj pohlaviu, aké má kolieska, ako to funguje. A dokážu tí naši malí animátori teda pružne reagovať na každého človeka individuálne. Myslím si, že v dnešnej dobe je veľmi dôležité, aby deti vedeli pružne reagovať na vzniknutú situáciu, pretože nevieme to ani my niekedy. Jedinečné zážitky pre deti je nielen pozerať, pretože ako robíme napríklad pokusy v škole, deti často len pozerajú, ale byť priamo súčasťou diania. Ak robíme napríklad chemické pokusy, nie je problém, aby horčikovú pásku držal chlapec, dieťa a nie animátor. Čiže ak dieťa sa stáva súčasťou diania a ešte animátor ho upozorní a teraz ruku natiahne, môže to byť nebezpečné. Dieťa z toho má ešte aj adrenalín a pritom vieme, že by sa mu nič nemalo stať. Musíme fakt brať ohľady, aby sa mu nič nestalo. Vieme odhadnúť, čo by sa mohlo stať. Tak úžasné zážitky z toho deti majú a cítia sa dôležité návštevníci. Samozrejme, treba brať, ako som už povedala, ohľad aj na bezpečnosť pri práci. A napríklad pri výrobe vodíka, kedy sme vodíkom nafukovali balónik, deti museli byť v dvojmetrovom polkruhu od animátora nášho a samozrejme k tomuto pokusu sme dali už animátora, ktorý má skúsenosti s chémiou veľmi dobre a ktorý už je aj veku primeraný. Čiže na stanoviska, ktoré nie sú nebezpečné, dáme animátorov 10-ročných, ale na tieto stanoviska, kde už sa niečo môže stať a animátor potrebuje ten rešpekt a deti si potrebujú upútať, aby ho počúvali, už dávame starších animátorov. No a ak deti skúšajú chémiu, tak jasné, že potom si povedia, my milujeme chémiu a potom prídu do školy a v 7. ročníku povedia, to je taká nuda, my neznášame chémiu. Takže áno, deti potrebujú naozaj byť zážitkom priamodelňa a potom samozrejme môžeme ich aj poprosiť, aby ten neporiadok za sebou upratali, aby išli do WC odniesť bordel a potom sa s kladičkami pekne nám vrátili, čo uľahčí samozrejme činnosť aj animátorovi, ktorý musí byť neustále na stanovisku. Deti sú učené aj tak, naši animátori, že sa snažia vysvetliť priateľnou formou tým menším rovesníkom, čo sa deje, čo to robí a prečo to tak robí tým svojim jazykom. A napríklad na obrázku náš Tomáš ukazuje, ako sa meria pH rôznych nápojov a súčasne ešte mal stanovisko, kde sa dala merať intenzita svetla, tam on mal meriace prístroje a iné veci. Napríklad vysvetľoval, že intenzita svetla je iná tu vonku na slnečku a iná v pivnici. Ak chce chlapec, nech si požičia luxometer a ide ju odmerať napríklad do kaštieľa dovnútra do pivnice. Takže hoci tam máme cudzích ľudí, tak nebojíme sa, ak sa nám návštevník vzdiali s danou vecou, že by nám ju ukradol. To je také trošičku aj riziko možno z vášho pohľadu, že by nám mohol ten návštevník ukradnúť vec a ísť do pivnice. Ale poviem, nebojíme sa toho a ešte sa nám nestalo,
že by nám zmizli nejaké veci. To, že sa nám pokazili prístroje, že to návštevník rozbil, áno, ale samozrejme neobvinujeme nikdy z toho animátora, povieme, to sa môže stáť a hotovo, ale že by nám odsúdzili, naozaj sa nám nestalo, aj keď sa vzdialili tie deti s tým, lebo tie veci, ktoré tam máme, sú určené na používanie, na skúšanie, špekulovanie. A čo sa nepoužíva, to sa nepokazí, ale je to potom zbytočné. Veľa vecí, ako som spomenula, si vyrábame sami a niektoré veci vôbec nemusia byť drahé a náročné. A deťom urobia radosť a veľa sa na nich môžu naučiť. Ako vidíte, tu máme vyrobené bubny z pneumatík, ktoré sú obalené izolepou, nádherný dunivý zvuk. Na skúšku potom plechové vedrá, pospájané dve, tri zvuky sú iné. Takže špekulovať, ako využiť materiál, ktorý máme, byť kreatívny a skúšať vyrobiť z ničoho niečo. Mnohé veci si vyrábame sami, a animátori nám nutia, ukazujú, ako si to môžu vyrobiť aj deti sami. No a samozrejme pri výrobe niektorých vecí sa stáva, že vzniká bordel, neporiadok. Ako som povedala, ak chceme mať tvorivé deti nechceme mať pasívne deti, ale aktívne, nemôžeme sa bať určite neporiadku. Neporiadok patrí k spoznávaniu. Dieťa sa musí zašpiniť, musí vyskúšať, ohmatať. Niekedy sa stáva, že má aj vo vlasoch piesok a podobné veci. Stáva sa, že máme od slizu oblepené stoly. Stáva sa všeličo, ale jednoducho bez neporiadku nie je aktívne dieťa. Takže ak chceme poriadok, tak vychovávame len pasívne deti. Ale jasné, neporiadok sa spraví, ale musíme sa ho naučiť aj upratovať a s tým upratovaním asi je najťažší problém, pretože keď po niekoľkých hodinách naši animátori skončia, sú unavení, chcú jesť, chcú konečne piť, chcú mať pokoj a ja ich potom ešte nútim, aby za sebou dali všetko do poriadku. Prvé roky boli také, že hlášky, ale ja som potom neurobil, veď to urobili tie deti iné, čo tu boli, tie cudzie deti. No žiaľ, musíme aj za našimi návštevníkmi upratať a často sú to aj poháriky, odvody, čo za nimi upracujeme, papieriky. Už väčšinou sa nesťažujú, upratuje každý z nás, pretože žiaľ, nemá nám to upratať. Potom nás čaká ešte, že musíme za sebou upratať stoly, okolo 50 stolov, stany poskladať a podobne. Mnohé pomôcky, ako sme povedali, aj fyzikálne. Vyrábame sami, máme 3D tlačiareň, čiže aj naprogramujeme si ozubené kolieska. Tuto vidíte dynamo, ktoré je vyrobené pomocou tlačiarne 3D, čiže tá 3D tlačiareň je výborná pomôcka pre nás. No a ku každému podujaťu dnes nechýba ani občerstvenie. Keďže z občerstvením vždy bol veľký problém a niečo, čo by sladké potešilo deti, tohto minulého roku v lete sme si kúpili cukrovatovací stroj na cukrovú vatu a pri cukrovej vate, keď sme už začali teda používať, hneď na prvú akciu sme dali dospelého, ale keď sa to zvládalo, tak už sme dali našu žiačku Viku. Vika je dnes deviatačka a za to podujatie okolo 10 kg cukru na cukrovej vate spotrebovala. Celá bola olepená, ale spolu s Bibkou dve úžasné baby, ktoré vyrobili cukrový vát ako na jarmoku. Takže už aj tu sme dali deti, ktoré fakt sú trpezlivejšie niekedy a šikovnejšie ako naši dospelí. No a potom sa stávajú aj také, ako som povedala, už deti sú naučené improvizovať, že prišla nejaká dievčinka maličká a ona si to chcela vyskúšať. Vika, pretože už vie, aká by bola moja reakcia. Áno, môžeš, už sa ma ani nespýta. Samozrejme, ukázala dievčatku, ako sa to robí. A dievčatko samo si urobilo cukrovú vatu. A myslím si, že cukrovú vatu, ktoré 6-ročné dievčatko alebo 5-ročné, my ju ani nepoznáme, si vyrobí, tak chutí oveľa lepšie ako tá cukrová vata, ktorú jej dáme do ruky. Ďalším podujatím,
a už asi bude musieť veľmi zrýchliť, lebo čas nám horí, je Deň hlavolamu a spoločenských hier, ktoré má dokopy názov Bodka za prázdninami. A toto podujatie vlastne sa nesie v znamení dôležitosti najmä spoločenských hier, ktoré dnes sa už nehrajú, napriek tomu, že spoločenské hry sú plné. Vychádzala som z toho, že rodičia kupujú spoločenské hry, potom stoja doma v skrini, ale nemá to s nimi kto hrať. Je dobré potom niekde si tie spoločenské hry vyskúšať, či naozaj sú dobré, a rozmyslieť si, či ju kúpiť najskôr, ako mi bude stáť v skrini. A preto vzniklo toto podujatie opäť v Kaštieli, Deň spoločenských hier, kde naši animátori majú na starosti každý jednu, dve spoločenské hry a rozdielne podľa rôznych druhov a podľa veku. A učia hrať, alebo učia pravidlá návštevníkov v týchto hrách, aj to spojené s Dňom hlavolamu. S tým, že niekedy sa nám stáva, že rodič spolupracuje, niekedy rodič ide na kávu a nespolupracuje. Tu vidíme, že napríklad už potom neskôr sa hrala maminka s chlapčekom sama hru a animátor mohol ísť k inej hre alebo k inej činnosti. Čiže to, ale potom sa nám aj stane, že jednoducho rodič nespolupracuje a animátor musí byť stále prítomný a hrať sa, ako v tomto prípade. Tu sa ale hrali asi dve sestry, ale v iných prípadoch, že naozaj, že animátori musia celú dobu sa hrať s deťmi. Máme tam aj potom rôzne naučné hry, kde deti, ktoré zvíťazia, dostávajú sladkú odmenu. A historické hry, ktoré nazývame matematická výzva. Toto je napríklad veľmi zaujímavá hra, pretože ona nemá matematické riešenie. A vyzerá to ako, keď ju človek hrá, tak si myslí, že určite riešenie má. Týmito kolieskami na pravej strane by mal človek preskákať len na piaté políčko, ako pridáme na ľavú stranu, cez červenú čiaru. Ale nedá sa to. Ale ako vidíte, niekoľko hre to hovorím, ale dá sa vyrobiť táto hra veľmi ľahko aj pre hromadnú akciu z obyčajnej police do skrine a z obyčajných kovových uchytiek, či čo to je kúpený v železiarstve. Čiže zasa veľmi nenáročné finančne. Máme hry aj hlavolami, zasa okolo stovky hlavolamov máme. Niektoré hlavolami opäť vyrábame sami. Sú jednoduché aj hlavolami, rôzne prešmičky, rôzne optické klamy a niektoré tu, ako máme na obrázku, máme kúpené. Tuto máme napríklad pohyblivé obrázky, stačí tlačiareň, laminovacia fólia a dá sa. Tuto máme tiež ukážky hlavolamov. No a samozrejme na každom podujatí máme okienko pre najmenších s didaktickou hračkou. Niekedy sami, keď idete na stanovisko, neviete, kto je animátor a kto je hosť, lebo tu by sa zdalo, že animátorkom je táto dospelá žena a je to presne opačne, lebo ako som už spomenula, často deti nám učia dospelých. No a v súčasnosti plánujeme ešte obohatiť tieto Deň spoločenských hier o Deň stavebníc, pretože existuje množstvo interaktívnych stavebníc, ktoré žiaľ nie sú až tak populárne u detí. No a samozrejme, keď už máme ten deň hlavolamov, tak sme dali aj ukážku, ako niektoré hlavolamy sa tlačia, čiže vyťahli sme 3D tlačiareň a mali možnosť pozerať, ako niektoré veci, ktoré vyrábame a už majú v tej hotovej podobe, vznikali. Čo je také tiež veľmi pekné je, keď deti, ktoré sú maličké, zvedavé návštevníci, sa ponáhľajú, aby videli ďalšie veci. A stará mama potom hovorí, počkaj ešte chvíľu, ja to chcem dokončiť, ja to chcem vyriešiť, čakaj. Čiže niekedy naozaj deti vravia, starká, poďme ďalej, mama, poďme ďalej. A rodičia vravia, počkaj, ešte to nemám hotové. No a potom ďalej už len tak fakt bleskovo predstavím divínske tvorivé dielne. To je skôr brané na kreativitu detí, teda na rozvíjanie ich zručností, kde sa riadíme pravidlá skús. Možno sa podarí, alebo nepodarí, ale bude to tvoja práca. Neboj sa.
neboj sa ničoho, neboj sa, že to zničíš, že to zapatleš, že sa ušpiníš, všetko sa dá do poriadku. Pomôžem. Nevieš si ešte maličky, počkaj, podržím ti ručku a pomôžem ti. Naozaj naše deti sú naučené pri týchto hromadných podujatiach pomáhať. Aké máš želanie? Animátorky napríklad, keď maľujú na tvár, tak pýtajú sa, čo chceš byť. Deti majú niekedy nepredstaviteľné vymýšly a chcú byť niečím, čo ani nevedia animátorky, čo je, tak im to vysvetlia, no už nejako to zvládnu a namaľujú ich na tvár. A tie malé deti vo svete fantázie, im to je jedno. Povedalo sa, že to sú jednorožci, tak sú jednorožci a hotovo. Vysvetliť. Tak, teraz musíš takto a potom musíš takto. Do detailu vysvetliť, ako sa čo robí. Tu máme vybíjanie do kože, spracovanie kože. Vieš hrať? Väčšina vecí máme pozbieraných z domu, hudobné nástroje, niektoré aj vyrobené. Tuto máme napríklad zvonkohru. Ukazuje sa tu, že rozdiel medzi klasickou zvonkohrou a medzi zvonkohrou vyrobených z obyčajných kľúčov. Komu to bude? Deti niekedy sú si neisté a tak naši animátori musia deti motivovať k činnosti, pretože nie všetky stanoviská sú až také populárne. Je jasné, že najpopulárnejšie sú tam, kde sú najdražšie materiály alebo ligotavé materiály alebo slis, ale chceme u detí rozvíjať všetky zručnosti, tak ich musia motivovať a najlepšou motiváciou je pre niekoho robiť. Čiže komu to bude? Urobíš mamičke, urobíš oteckovi alebo starkej? Veď aj naši animátori robia za zmyslom, robia to pre tých menších. Čiže musia mať motiváciu, pre koho to bude. No a tu máme animátora Lukáša, ktorý vyrába zvieratka z balónikov. No, keď ich skončí akcia, vždy má mozole až do krvi z toho. No a deti majú tiež, ako som spomenula, od vymyslu sveta požiadavky a chcú ružového jednorožca. No, neviem, či sa dá z balónikov vyrobiť jednorožca, ale animátor to musí zvládnuť, nemôže dieťa sklamať, nepovie, nedá sa, už nejako vyrobí tak, aby dieťa v tom jednorožca videlo, stačí, že hlavne, že je ružový balónik. No a deti chcú aj pochvalu, aj tie najmenšie deti, čiže učíme našich animátorov, že jasné, tým maličkým detičkám, keď niečo vytvoria, nie vždy to vyzerá dobre, ale treba pochváliť každého, učíme tie deti chváliť deti. A to je veľmi dôležité, čo nám v dnešnom živote chýba, tá pochvala. A chvália, nádherné, šikulka si, krásne to je. A keď možno v očiach toho dospievajúceho animátora, toho puberťáka, to vôbec krásne nie je, ale musí si uvedomiť, aké možnosti má to maličké dieťa a pochváliť každého. No a učíme ich aj opravovať chyby. Tí animátori, niektorí fakt sú zručnejší ako ja, a tu vyrábajú napríklad na obrázku slis. Dieťa je nešťastné, že sa mu nepodarilo slis, ako aby bol naozaj slisky. Tak animátorka už hovorí, to je asi veľa boraxu, tak teraz musíme pridať niečo iné, aby sa ti to ťahalo, skús. Ak sa to neopraví, vyrobí sa nový slis. Určite treba, aby animátori naši, alebo naši žiaci, ako to nazvať, vlastne naši animátori sú žiakmi prevažne základnej školy, alebo naši bývalí žiaci a sem tam z okolia ich kamaráti, ktorí sa dozvedeli, že robíme niečo podobné a sami sa dobrovoľne hlásia. Aj dneska akurát sa mi prihlásilo jedno dievčatko z Lovinovania, že by chcelo účinkovať na rozprávkom lese, či je to možné, keď nie je naša žiačka. Hovorím, áno, samozrejme, privítame radi každého, ale prevaha je stále z našej školy, lebo tam učím najlepšie, tie deti poznám. Tak ich učíme trpezlivosti, musíme všetci uznať, že pracovať s deťmi trpezlivosť chce. Ja keď učím tých 5 hodín, tak som vyčerpaná úplne a mám tam v triede len 20-30 detí, a oni tam majú za tých 5-6 hodín 500 detí, tak to už je rozdiel. Takže určite to chce trpezlivosť. A tie deti, v každej je iné, naozaj, s ktorými pracujú. Určite to chce zodpovednosť. Tuto máme detský kútik so stavebnicami. A určite vedieť komunikovať. A komunikovať s každým vekovým, každovekovou kategóriou. Aj s tou babičkou, čo nám chodí 80-ročná, ale aj s týmto chlapcom, ktorý ešte nevie rozprávať.
A chce to aj dávku kreativity. A tým sme skončili tvorivé dielne. A poslednú akciu, ktorú by som ešte v rýchlosti prebehla, je Divínsky bojár. Divínsky bojár organizuje naša škola, ale najmä občianske združenie JASIF a spojení s Amavetom. A kým prejdem k Divínskemu bojáru, tak musím povedať, že veľmi málo ľudí z obce je ochotných spolupracovať pri tvorbe týchto podujatí. Naozaj prevažne tie deti sú ochotné, tie nikdy nesklamú. Ale ešte máme tu také občianske združenie JASIF, ktoré vedie kamarát môj Janko Sivok. A je to taký ten človek, ktorý vždy je ochotný pomôcť. Vďaka nemu máme stany na podujatia, vďaka nemu máme stoly na podujatia, vďaka nemu máme ozvučenie na podujatia. A ja ho porovnám tým deťom. Deti mi vlastne nikdy nepovedali nie. Za celé tie roky sa mi napríklad stalo, že na rozprávkovom lese sa mi len za tie roky, kde mi vlastne fakt prešli tisícky deti cez ruky, povedali tri deti, že nemôžu prísť. A to raz. Jedno malo žalúdočné problémy, jedno malo horúčku a jedno vážne rodinné dôvody. Hneď sme zohnali náhradníka. Ak by som sa mala oprieť o dospelých, tak dospelí často povedia, prídeme, nedajú ani vedieť, prečo neprišli a neprídu. Že tie deti, to je zodpovedné stvorenie, oni ak sa sľúbia, oni prídu. Tak nesklamali ma nikdy dospelí, mnohí musím povedať v tomto. Takže Divínsky bojár je také podujatie pre pubertiackov 10 až 15 ročných. A opäť je to aj športové podujatie, aj podujatie vzdelávacie na podporu prevencie proti kriminality. Celé to vlastne finančne takmer zastrešuje okrem tých tvorivých a vedeckých dielní Janko Sivok. Je to veľmi finančne náročné podujatie. Ale program vymýšľame taký my, vlastne my máme skôr takú tú animačnú funkciu tam, čiže zabezpečiť stanoviská a ideme primerané veku, vždy dbáme na to, aby tam boli rôzne súťaže, súťaže o výmysly sveta, aby sa súťaže boli zaujímavé, podporovali zručnosť detí a aby určite neboli nejaké ošúchané, aby prinášalo do toho detského sveta napätie, zručnosť, aby sa deťom rozvíjala. Určite, aby tam bola aj nejaká zábava, aby tie deti sa zasmiali, aby mali z toho nejaký zážitok, napríklad ako sa cíti nevidiaci, alebo ako sa cítia deti, alebo ľudia, ktorí sú chromí, alebo nemajú ruky. Kúsok fyziky, aby v tom bolo. Spolupráce, vyzerá to ako hojdačka, ale to je vyvažovacia doska. Ďalej, aby bolo to aj originálne, toto má okuliare, ktoré mu stimulujú pocit opitosti, takže prídu deti na to, že keď sú opité, tak vlastne nevedia prejsť popod kužely. Prevencia proti kriminalite, tímová práca, ďalej súdržnosť tých detí, ide opäť súťaž päťčlenných družstiev a nevyhráva prvý, keď dobehne, ale keď dobehne z družstva posledný. Čiže aj ten silnejší v tom družstve musí ťahať toho najslabšieho člena. Družstva sú robené tak, že tam jeden piatak, jeden šiestak, jeden siedmak, jeden osmak, jeden deviatak. Určite adrenalín, aby tie deti mali originálne súťaže, napríklad výroba megapraku, radosť, aby mali z toho zážitku, smiech, očakávanie, čo bude nové za súťaže. Ďalej, aby boli súdržní, aby sa rozhodli, lebo niekedy vlastne majú tuto napríklad zámkový hlavolam a môžu všetci naraz odomýkať zámky, ale niekedy, keď všetci naraz odomýkajú a hľadajú správny kľúč, tak to trvá dlhšie ako jeden. Môžu sa rozhodnúť, či bude jeden, či viacerý odomýkať. Nezabudnutelné zážitky, nové poznatky, nové skúsenosti. Tuto máme katapult vyrobený historicky. Rýchlosť, tvorivosť a samozrejme vedecké a tvorivé dielne. No a za touto organizáciou, ako som povedala, stojí najmä JASIF, Amavet a základná škola v Divíne.
tam zapájame aj všetkých kolegov takmer do organizácie, lebo toto už je podujatie, ktoré veľmi náročné je a naozaj aj finančne náročné, aj na organizáciu je náročné, pretože to je v teréne, je to súťažné podujatie. No a výsledkom sú stovky, myslím si, spokojných ľudí v dospievajúcom veku, ktorí určite nemajú čas sa tam nudiť, byť na notebooku. A tak k záveru by som povedala, chceme, aby deti boli aktívne. A sťažujeme si, alebo často si sťažujeme, že deti nič nezaujíma, že sú pasívne a nič nerobia v dnešnom živote. Jediný recept. Dajme deťom šancu, aby boli užitočné, aby mali zmysel, prečo robiť a aby vedeli, že to, čo robia, robia správne. Lebo ako oni majú vedieť, či to bolo správne, či nie, keď ich nepochválime. Ukážme svetu a deťom, všetkým, že oni sú tu potrebné. Ja si spomeniem, ja som nemala v detstve až taký veľký pocit, že som potrebná. To, že som musela upratovať doma a umývať riad, tam som necítila svoju potrebnosť. Oni možno chcú viac. Oni naozaj chcú cítiť, že sú tie deti naše potrebné. Ukážme im, že nikto na svete nie je zbytočný. Každý vie niečo iné. A že to najdôležitejšie, čo sa môže v živote naučiť, je rozdávať radosť a smiech, pomáhať a dávať. Pomôžme tým deťom nájsť samých seba. A posledné, nezabudnime tieto deti, ktoré pracujú a učia druhé deti oceniť. Na obrázku mám 5 najlepších animátorov. Tento minulý rok, teda v lete, v rámci jedného podujatia sme sa rozhodli prvýkrát dať ocenenie animátor roka 2020. Sú to deti, ktoré už 10 rokov pracujú na našich podujatiach. Dá sa povedať, že ak nemali závažné problémy, ani jedno podujatie, a bolo ich na desiatky, nevynechali. Konkrétne môžem povedať, títo traja, čo sú tu, nevynechali ani jedno podujatie, ktoré sme organizovali za 10 rokov. A myslím si, že aj takto im patrí jedno veľké ďakujem a stanú sa vzormi pre ostatných mladých ľudí. Tie deti chcú pracovať. Ja už dnes mám otázky napríklad od tých mladších, od štvrtáčikov, že či už budú môcť na budúci rok vystupovať v rozprávkovom lese, na tvorivých dielniach a podobne. A myslím si, že to je taká nádherná motivácia. Oni to už berú automaticky. Vidia, že už piataci smú ísť na podujatie a už sami sa pýtajú, kedy oni už budú môcť ísť, či ich zoberieme na to podujatie. Takže myslím si, že toto je taká tá najkrajšia motivácia a záver trošku dlhšieho, ako malo byť asi môjho webinára. Teraz, ak máte nejaké tie otázky, tak budem rada, keď sa opýtate. Ďakujeme pekne, Ľudka, za prezentáciu. Ešte pred otázkami by som chcela vyzvať, ak sa nachádza v Zoome Soňa Šinaľová, nech sa prihlási. Ak sa neprihlási, tak pôjdem rovno na otázky. Je tam Sonička? Ja by som poprosila aj Davida, ak by mohol zapnúť mikrofón. Máme Soničku? Áno, dobrý večer. Sonička, ja ťa poprosím, aby si mi teraz na chvíľočku dala obraz, aj aby som ťa videla. Dúfam, že ťa uvidím. Už som zapla kameru, takže... Výborné. Takže ja by som vám všetkým predstavila práve jednu z našich animátorov, čo bola na úplne samúčkom prvom rozprávkovom lese pred 11 rokmi. Ona prišla náhodne, lebo dnes študuje pedagogickú školu, však asi v Bratislave. Áno. A sama sa prihlásila na tento webinár, len sa spýtala, ako sa s ním pripojiť, tak mne to strašne tak dobre padlo. A
Rada by som, keby ona nám povedala, Sonička, ako ten pocit, ktorý mala z tých akcií, ktoré ako dieťa, keď si chodila k nám na školu, si mala vlastne. Čo ti to dalo, ak ti to niečo dalo? Dobre, tak ďakujem vám veľmi pekne za slovo. Tak ja by som iba tak v krátkosti povedala, že asi také prvé moje podujatie bolo, keď som mala 11, no presne v tom 5. ročníku, a bolo to úplne niečo nové, úplne niečo vzrušujúce. Zažili sme tam kopu zážitkov a zaujímavostí, na ktoré nikdy nezabudneme. A hlavne nás to naučilo určite tej zodpovednosti, pretože všetko, čo sme museli si vymýšľať, aj tie úlohy pre tie deti, tak museli sme to urobiť dobre. Boli sme aj takí nervózni, že či to budeme vedieť urobiť, či im to dobre vysvetlíme, či budeme vedieť spolupracovať s tými deťmi, a určite iba v dobrom na to spomíname. A keď sa aj stretneme s ďalšími animátormi, už teraz v podstate už až tak to nerobíme, tak vždy na to spomíname iba v dobrom a ešte sa aj smejeme na kedyakých veciach, na čo, že aké sme boli masky a tak. Akože fakt, ja som veľmi vďačná vám, že ste vôbec niečo také boli schopná vymyslieť, že ste nás na to naviedli, a fakt veľká vďaka a obdiv, pretože niektorí pedagógovia v dnešnej dobe už ich cieľom je iba odučiť a mať pokoj, ale vy ste úplne môjim vzorom, tiež by som chcela byť taká učiteľka. A aj kvôli vám som zistila, že tá práca s deťmi ma naplňa, keď som bola na tom rozprávkovom lese, a potom som kvôli vám som sa rozhodla ísť vlastne študovať to učiteľstvo, lebo som zistila, že ma to baví a že by to mohlo mať pre mňa zmysel. Ďakujem za tie pekné slova. Ja by som sa ešte spýtala, keď sa skončilo podujatie, mala si dobrý pocit, alebo aký si mala pocit okrem tej únavy, že si niečo tým deťom, tým rovesníkom dala, že si ich niečo naučila, alebo prečo si to vlastne robila? Prečo si sa vždy dala, lebo my vieme, že vždy niektorí z vás, aj teba si myslím, že si prišla, že už si unavená, hlava ťa boli, niekedy ste dobíhali z búrky z toho lesa, ale prečo vždy si sa dala na to podujatie znova a znova, aj keď vieš, že strašne veľa času, námahy, to stojí? Tak v prvom rade tam išli, boli sme partia, čo sa týka ročníka, alebo tak triedy, a išli tam všetci, sami sme sa motivovali, poďme tam, poďme do toho, spolu sme si vymýšľali kostýmy, bola to skôr taká tímová práca, že to bolo na tom také krásne, že napriek tomu, že sme boli po takých skupinkách alebo stanovištiach, predsa sme vytvárali spolu taký jeden krásny celok a fakt nás to naplňalo. A neviem ešte, čo by som také povedala. Dobre, ďakujem, Soni. Ja teraz, ak budete dávať otázky, kľudne môžete dať aj Soničke otázky ako tej žiačky, ktorá už je vyrastená, už má 21 alebo dokonca 22, neviem, či už má 22, ale aj jej môžete dávať otázky, lebo myslím si, ja som pedagóg možno, ja som bola tá, čo to nejako skladala to puzzle dokopy, ale ona bola súčasťou puzzle a myslím si, že mnohých viac by zaujímalo, ako to je pre tú súčasť puzzle, tie pocity, aj mňa to vždy zaujímalo, ako vy sa tam cítite viac, takže ak sú otázky, tak rád. Dobre. Ďakujeme pekne. Zatiaľ prečítam otázky, ktoré boli smerované na teba. Ak sa niekto pripojí a napíše nejakú otázku, poprípade môže aj Sonia reagovať na to, na to, čo prečítam. Takže prvá otázka je, koľko času približne venujete príprave jedného podujatia? No, spočiatku približne 2 mesiace, pretože nákup materiálu, všetko možné. Dnes už je to trošičku ľahšie, že okolo mesiaca, ale zasa ja sama možno mesiac, ale ďalší deti a tí mladí ľudia ďalší mesiac, ako to sa nedá poskladať, koľko kto, lebo to je fakt mozaika, jeden robí to, druhý to. Asi najviac času potom, alebo toho najnepríjemnejšie, čo je, tak je zháňanie financií a vydokladovávanie financií. To pre mňa je najhoršie, lebo aj tú ekonomiku už potom musím robiť. No keď Sonia napríklad sa rozhodla kostým Obelixa, no Sonia, ako dlho si sa pripravovala vtedy na Obelixa? No tak ja som si vybrala skôr také
smiešné postavy, až neuveriteľné, napríklad aj ten Šrek, to som bola ja. No a čo sa týka tohto Obelixa, tak ja som bola v týme s kamarátkou a jej mamina, ona proste vedela šiť aj takéto kostýmy, tak som ju poprosila, či by mi niečo také neušila a ona to veľmi rada urobila a bola z toho akože šťastná, že som ju oslovila. A vyzeralo to nakoniec super. Vypchatá plávajúcim kolesom si bola, ak si pamätám. Dneska už máme tu no, Obelixa, už nemusí byť vypchatý, ale ty si bola, aby si bola guľatá. No. My si aj farby na tvár už v súčasnosti vyrábame z práškového pigmentu a indulony. Mm-hmm. Tie peniaze nie sú až tak veľa, čo máme rozpočet a všetko si vyrábame sami. Tak, no, je to taká mozaika. Máme tu ešte otázku, koľko detí vašich bývalých žiakov, čo je aj Soňa, vám chodí pomáhať na podujatia a aj po absolvovaní základnej školy, či sa deti vracajú? Áno, vracajú sa určite, napríklad aj čo sme na pódiu oceňovali, to sú tí pravidelne, čo sa vracajú. A môžeme povedať, keď oslovím tých stredoškolákov napríklad, čo už nám vyšli, tak tých 70-80% si vždy nájde čas, ak potrebujeme stredoškolákov. Zasa ja neviem zapojiť viac ako 100 detí, takže ja snažím uprednostniť tie, ktoré učíme z tej základnej školy, ale sem tam tie stanoviska treba doplniť aj s tými staršími gymnazistami, niekedy sem tam už aj vysokoškolákmi, tam, kde treba väčšiu zodpovednosť a tých 70-80% vždy môže, ostatní už po brigádach, tam už je to trošičku horšie, ale napríklad tá ocenená Renátka, tá vravím má 20. Jedna tiež, ako som ja to ten prvý ročník začínajúci a vždy príde Dominika Monča. Zuzka spíli aj z okolia a chodia nám aj pár gymnazistov, fakt dobrých chlánov. Takže áno, stačí osloviť. Oslovujem cez Facebook, oslovím a väčšina z nich vždy príde. Sa ponúka. Ešte by som poprosila kolegov, ak by prečítali nejaké otázky z Facebooku. Máme prvú otázku. Snažíte sa pritiahnuť k účasti na podujatiach aj deti, ktoré same sa aktívne neprihlásia, alebo robíte skôr s tými aktívnymi dobrovoľníkmi? Na druhom stupni, ja neviem, naša pani riaditeľka by asi lepšie vedela. Ja odhadujem, že máme okolo 150 detí. Ak mám účastných 100 detí, je jasné, že tam idú aj tie menej aktívne deti. Ide tam takmer každý žiak, ktorý chce. Sú také, čo neradi vystupujú medzi ľuďmi, nevedia až tak komunikovať, tak oni nám napríklad robia, že roznášajú občerstvenie alebo nosičov, alebo pri zápise sú, alebo také jednoduchšie činnosti. Ale áno, určite, pretože viete, ak máte 150 detí v škole alebo na tom druhom stupni a kopec je z nevýhodneného prostredia, tak 100 detí aktívnych je dosť veľké číslo. Áno, snažím sa aj tie, dokonca tie, ktoré vôbec nič nevedia vymyslieť, tak im potom pomáhame a napríklad tie kostýmy, ktoré deti si vytvoria, oni zostávajú už u mňa v kabinete a oni si vedia požičať. Ak už si nevedia vymyslieť, tak im požičiam. Aspoň súťaž si vymyslieť. Takže áno, sú všelijaké deti menej komunikatívne, viac komunikatívne, takže aj trojka zo správania tam bežne účinkuje nám, aj tí, čo prepadajú. A ešte druhá otázka z Facebooku. A pripravujete, podujete rozprávkový les každý rok rovnako, alebo ten scénar aj nejako obíňate? Jasné, vždy sú iné súťaže. Snažím sa, niektoré súťaže zostávajú rovnaké, pretože ono 50 rôznych súťaží je ťažké pripraviť, ale vždy obmieniame minimálne polovičku. Trasa zostáva rovnaká, to nemeníme, lebo nádherná je tá trasa. Postavičky niektoré zostávajú rovnaké, ale vždy, vravím, že snažíme sa veľa, aby pribudlo nových tých postavičiek. Vždy nové disciplíny, nové postavičky, nie všetky, ale áno. Snažíme sa. Dokonca aj v pivnici v náhrade sme mali plazmovú guľu. Ako my sa snažíme prepájať, keďže teda plazmovú guľu sme použili napríklad na dňom vedy, tak automaticky sme už ju mali, tak už sme ju dali aj do rozprávkového lesa, len pre tie maličké deti sme ju strčili ku kúzelníkovi do pivnice, aby to bolo magické. Už to inak slúži ako na tom, čo bolo. Takže áno. A ďalšia otázka, skúšali ste vymýšľať aj vlastné hry alebo hlavolami? Áno, máme, väčšinu robíme vlastných vecí, pretože kúpa je, ako sme spomenuli, drahá
a máme aj chalana, ktorý sa venuje aj tej informatike, takže áno, v 3D tlačí alebo vyrábame. Dokonca napríklad špekulujeme, ako využiť ten obyčajný priemyselný materiál na tvorbu rôznych hier. Súťaže takmer všetky vymýšľame, nie z internetu to je. Uh-huh. Aby to bolo originálne, tak vymýšľame veľmi jednoduché súťaže, sa dajú pekne vymyslieť, boli zábavné. A... Uh-huh. Nadviažeme aj na tú predtým otázku. Či sa vám opakujú aj aktivity na stanovištiach? Či vymýšľate stále, alebo vymýšľate stále nové? A koľko rokov organizujete tieto podujatia? Tak začali sme, Sonička bola teda 10-ročná v 5. ročníku, takže dneska má 21, je to 11 rokov. Začali sme tvorivými dielňami a rozprávkovým lesom, to bol ten prvý ročník. A potom sme pribudli ešte iné podujatia, ale ako som vstúpila do Amavetu, tak tam cez projekty sa dali nejaké financie získať, tak už hneď pribudlo ako Deň vedy, Malý výskumník, podujatie, ďaká tomu, že vlastne sme projekty vypracovali a dokonca aj Bodka za prázdninami už tak, ako si predstavím, Deň spoločenských hier a Deň hlavolamu. Takže tam ďaká tým financiám, keď sa nám... Áno. Ale ten napríklad teraz boli hlavolami, tak na budúci rok budú tie stavebnice. Tak by som to chcela, aby sa neopakovalo, lebo tie deti naozaj, že potrebujú zmenu a potrebujú tvoriť kreativitu. Často sme s odpadovými materiálmi. Jednoducho príde ten kamarát Janko, povie, aha, ja mám 100 CD-čiek. No super, na tvorivé dielne, nechaj, niečo vymyslíme s CD-čkami. Že všetko snažíte využiť do... Áno, tak jednoducho, financie sú financie, áno, všetko sa snažíme. Tak také veľké podujatie aj niečo zoberie, že možno tam aj nejaké máte... Že také väčšie podujatie, keď organizujete s toľkými ľuďmi, tak potrebujete toho veľa. No. Ja som sa bola účastná na jednom z nich a to bolo naozaj, ja neviem, koľko pokusov, ale ešte som toľko pokusov nevidela na živo, koľko bolo tam. Tak teraz to sú aj noc výskumníka, tak trojnásobok, lebo sme mali teplo, tak boli už stany, takže aj vonka spolu by, takže fakt trojnásobok bolo. To si ju neviem predstaviť. Ďalej sa pýta Anka, viete poskytnúť a zdieľať zoznam osvedčených deťmi obľúbených pokusov? Máte také pokusy, ktoré sú naozaj také najlepšie, najviac chcené? Je to ťažké, pretože každá veková kategória, keďže sa pohybujeme predovšetkým pri tých deťoch, ale aj dospelých, je iná. To, čo baví menšie deti, nebaví väčšie a podobne. Že to je veľmi ťažké. Ktoré pokusy, určite tá chémia, myslím si, že ich najviac baví a také, že napríklad tých väčších zasa čo pijú, čiže obyčajný pH meter a merať pH jednotlivých nápojov, ale fakt je to ako ťažké povedať, čo ich najviac baví. Záleží aj od toho animátora, čo vlastne aký ten animátor je šikovný. Ja vždy hovorím, nie zlé stanovisko, vy si musíte vedieť pritiahnuť tých ľudí, aj keby ste mali nejakú blbosť, takže tam je to aj o tom, ako dokáže byť zábavný. Ale záleží aj od detí, ktoré od veku, od toho zloženia obecenstva. Uh-huh. A spomenuli ste, že dieťaťu treba presne vysvetliť, čo má na stanovisku robiť. Nie je vhodné nechať to trošku aj na zvedavosti a fantázii dieťaťa? Nech objavuje same? Nespomenula asi. To asi zle bolo pochopené, pretože deti si sami vyberajú, čo budú robiť. A vedia, že môžu absolútne improvizovať, môžu, keď sa niečo pokazí, začať sami opravovať, nebáť sa, že pokazia. Ďalej, keď sa fakt ako môžu s tými deťmi podľa toho veku dieťaťa, tam som ukazovala aj na tom vysávači napríklad, tak dieťa chcelo vidieť do vysávača, tak mu babi otvorili, dali vysávač na hrane, hoci mal by vo vreci, ano, v cukrovej vate. Takže asi to zle bolo pochopené, myslím, že z celého toho, ja ako som niekto vravela, oni si vyberajú, čo chcú byť, čo budú robiť. Niekomu dopomôžem, keď nevie, ale to dieťa, keď mám pod sebou 100 detí, ja neviem stovke deťom povedať, čo budú robiť, čo majú robiť, ale to je improvizácia, všetko, práca s ľuďmi je improvizácia, zoberme si, že my učíme v škole, ale ak ja budem presne prednášať, tak to deti nebudú mať z toho nič, musíme improvizovať podľa nálady, podľa všetkého, to sa nedá. To asi bolo zle.
zachované. No, mňa by ešte zaujímalo, spomínala si tam aj také rovesnícke vzdelávanie, kedy starší učí mladších a mladších starších. Mňa by zaujímalo, že kedy, alebo ako si na to prišla, že toto rovesnícke vzdelávanie má zmysel. Lebo ja mám taký pocit, že to rovesnícke vzdelávanie, že sa tak od toho nejako upustilo. Deti väčšinou trávia čas v triede a potom sa venujú vlastne svojim rovesníkom, ale málo kedy sa stretávajú starší s mladšími, že kedy a ako si na to prišla, že toto je dobré využiť. Tam v tom prvom ročníku, preto som v tom pokračovala, že tie deti krásne narábajú s tými druhými deťmi a my nemôžeme brať pod rovesníckým vzdelávaním len to, že dieťa naleje vedomosti dieťaťu do hlavy, ale že ju aj naučí chápať ten svet. No neviem, Sonička, ty vieš tomu nejako zo svojej pozície povedať, že či ty si tam pociťovala, že ty vlastne rovesnícky vzdelávaš tých druhých mladších. Áno, určite. A ako to si povedať, hej? Tak ako myslíte, že neviem, že napríklad, keď som mala nejakú disciplínu, že akože som ich učila, ako to majú robiť, alebo... Áno, no, vysvetľovala si nie a každému inak a tisíckrát to okolo. No áno, to bolo na tom, že tam bolo hrúzu deti a v kuse úplne to isté. Ale akože dalo sa to zvládnuť a nerobila by som to, keby ma to nebavilo, alebo tak. Ako dáme tomu, že ešte na týchto, keď oni už majú napríklad stroboskop, tak stroboskop má už taký starší chala napríklad a musí vysvetliť, ako to funguje a musí to priateľne tomu dieťaťu, primerane tomu veku vysvetliť. Ano, takže my sme začínali skôr od toho úplne jednoduchého, že dieťa sa venuje dieťaťu a niečo učí. Učilo ho možno najskôr mravné hodnoty, roznávať hríby v lese, zbierať kvietky, škriatko tam bol nejaký, a rozlišovať kvietočky, čiže tie také jednoduché. No a v súčasnosti už sme prešli, že napríklad práca s mikroskopom a takéto veci zložitejšie, to tak plynule prechádzalo. Ale ja už som ako v tom prvom ročníku, hoci to bolo fakt také skúšobné kolo, tak tam bolo vidno, že ako krásne tie deti spolupracujú a tí školkáre, no veľa nenaučíte, jasné, že ich nebudete učiť derivácie, hej, ale tým základným veciam. Kedy sa to vlastne začalo, ja si myslím ešte, keď Soňa bola v materskej škôlke a ja neviem, či ona si pamätá, to bolo pred x rokmi a ja som dávala na výtvarnú k starším do školy. Že vlastne žiakov z materskej školy? Som brávala na výtvarnú výchovu, ale to bolo pred 15 rokmi, 16 rokmi už. A vtedy som pochopila, ako tie deti, mala som takú triedu, čo nerada maľovala relatívne a strašne sa držala realizmu a unikala od umenia. A potom vlastne videla som zasa školkár, ako temperamentne kreslia. Nemali zábrany tvarové, farebné. A tak som posadila jedno dieťa, nejaký tak siedmak bol, a jedno dieťa z materskej školy. A nie, Soni, ty si to pamätáš, či nie? Tak matne, ale neviem, či v cirkevnej škole sme toto nerealizovali. Nie. To si vás brávala vždy cez prestávku z škôlky, skupinku 10 detí po obede a utekali sme na výtvarnu. A normálne na hodine ste mi boli z výtvarnej. A tam asi ešte chodia ľudská klaska. Neviem. No, myslím si, že to si bola aj ty tam, ale nie som si už istá v tej škôlke, rok som to tak robila. A tie deti potom, tie staršie vlastne strácali tie bariéry v tom tvorení a tie mladšie zase sa učili od tých starších. Mm-hmm. A to je výtvarné, to bolo krásne vidieť. Mm-hmm. Takže to bolo také pochopenie tvoje, že to funguje a potom si to... No, asi tam, asi prvotné, áno, to rovesnícke. Mm-hmm. A ďalšia, tieto aktivity robíte formou krúžku počas roka alebo na tom participuje celá škola? Je to veľká jednorazová akcia, na ktorú sa pripravujete dlhšiu dobu? Tak tých aktivít je čím ďalej viac. A máme také, že počas roka vlastne spolupracuje aj škola ako dozor. Lebo potrebujeme tam sem tam aj dozor ako dospelí. Ale v podstate ako tú mozaiku z tých detí, vlastne tie deti fakt sú ako také puzzle časti a potrebujú len zlepiť, tak to lepím ja dokopy, nejako s tými deťmi komunikujem ja.
No a potom napríklad ten Bojar, to už je veľká akcia, to je vlastne zastrešené náme tým jasivom, tak tam už len my tie aktivity robíme a škola to robí, to je určite, toto je o škole dosť, tam je veľa pedagógov, lebo to je také, že prevencia proti kriminalite. No a niektoré akcie robím cez leto a keďže predtým som mala s tým problémy, ako to zastrešiť, aby deti boli nejako chránené, bezpečnosť a tak ďalej, tak cez AMV. Mm-hmm. Ale nie je to ako krúžok, to je, tak my to nerozdielujeme, krúžok, nie krúžok, to je nad rámec vášho pracovného času, čisto dobrovoľnícká činnosť, jednoducho robíte to pre deti a deti sa vyjadrili, že často to robia pre mňa. Takže to také, tak obojstrané, áno. Inak by to asi nerobili, no. No, čiže je to vlastne, sú to vlastne jednorazové akcie počas roka, ale prácu s tými deťmi ty máš v podstate celoročne, ano. Lebo každý z tých podujatí je v inom čase a tá príprava to trvá niekedy, ako si hovorila, 3, 2, 1 mesiac, takže tá práca je taká systematická zrejme. Áno, teraz napríklad, keď bolo cez jarné, no na jar, ako bolo vlastne ten COVID, tak sme mali problémy, tak všetko sa nám nahromadilo na prázdniny. To tu bolo nahusto, pretože sme museli poprekladať všetko do tých prázdnin. A napriek tomu, že je taká situácia, aká je, v lete si to síce uvoľnilo, ale organizovala si všetky akcie, alebo mala si tam nejaké obmedzenia? Áno, my sme teda školu a zvládli sme to. Jediný divinský Bojar, vlastne to je akcia aj pre školy druhé v rámci troch okresov, tak ten divinský bol odložený na budúci rok. Materiál sme ako nachystali, ale bolo to odložené na ďalší rok, ten sa nedal realizovať. Ale ostatné sme realizovali ako otvorené širokej verejnosti, niekde sa trošičku pozmenili termíny, trošku sa upravilo to, ale bolo to. Mm-hmm. Takže pandémia vás neovplyvnila, pokračovali si ďalej. No, bolo to navstále, už projekty boli a jednoducho nevyužiť to, tak bolo to trošku v inom znení, ľudia prišli, jasné, tam sme to nejako zvládli. Mm-hmm. Ešte tu máme takú ekonomickú otázku. Ty si spomínala, že síce máš nejakú podporu, či už z Amavetu, alebo z obce, zo školy, akokoľvek, ale pýta sa Miriam, či sú tie podujatie zdarma, alebo aj týmto spôsobom vyberáš nejaké symbolické dobrovoľné vstupné, ak by chcel nejaký rodič zafinancovať niečo takéto? Je to zdarma, takto. Zdarma sú všetky okrem rozprávkového lesa, pretože rozprávkový les už by sme kapacitne absolútne nezvládli. Na rozprávkový les vyberáme vstupné 2,50, ale v zápätí 2,50 sa vráti deťom tým účastníkom vo forme odmeny zmrzliny guláša. Takže to padne potom nad tie deti, ktoré si to zaplatia tú vstupenku ako výhra, v hodnote 1 eura guláš a zmrzlinu. Dostanú také pokážky, asi kofolu tam ešte majú. A cukrovú vatu? No, cukrovú vatu vyberali sme po 50 centov pre známych ľudí, symbolicky, a chceli dať. Ak nechceli, tak sme neriešili. A pre tých, čo poznáme, čo sa zapájajú bežne, tak tým sme dávali zdarma. Takže symbolicky mohli dať 50 centov za cukrovú vatu na cukor. Na cukor sme vyzbierali a viac že ľudia akože nedávajú, keď dáme dobrovoľné vstupné, ani nemá význam, len si myslia potom, že na tom zbohatneme a pokladničke je euro 50. A potom si myslia, že sme tam vybrali 1,000 eur. Takže radšej už ani to dobrovoľné nie, to sa neoplatí. A potom sú múdri ľudia, čo si myslia, že bohatneme na deťoch. Takže radšej sme sa zriekli vstupného. Je tu poznámka jedna. Ďakujem, bola to super inšpirácia. Pani Ľudmila, klobúk dole. A ešte je tu jedna otázka na Soničku. Ako mladý človek, čo by si poradila, ako najlepšie motivovať mladých ľudí na školách? Tak určite dobrou motiváciou by bolo hlavne to, že aby nesedeli doma na zadku, ale aby išli robiť niečo užitočné, pretože na tých akciách určite získajú veľa zážitkov, zábavy, fakt nezabudnutelných zážitkov a dá im to veľa skúseností a hlavne sa naučia, aké je to byť v pozícii toho učiteľa, keď učí toho druhého alebo mu niečo vysvetľuje princíp nejakej hry alebo tak. Proste, že určite je to také tvorivé a nie je to nič také fádne a čo by bolo úplne, že nejako k ničomu.
Ja by som sa teda ešte tým pádom rada opýtala práve Ľudky, že čo by napríklad ona odkázala učiteľom alebo rodičom, ktorí možno aj nejako inklinujú k takýmto aktivitám, že by chceli sa nejako zapojiť, ale nevedia ako, že čo by im odkázala, ako začať. No určite, ja by som vás pozvala na jedno také podujatie, ktoré organizujeme, aby ste sledovali to, ako deti učia deti, ako sa im dokážu venovať. Potom by ste dostali úplne iný obraz o tom, aký máme utkvený o našich deťoch. My ich vidíme často v negatívnom svetle, v tom altániku, ako pijú, fajčia, ako kričia, ako sú na diskotékach, robia hluk, ale možno keby ste prišli na také jedno podujatie a videli, ako to funguje a že sa to dá, tak to je asi to, čo by vás najviac presvedčilo, že ono to má význam asi. No, teda nie asi, ale asi určite tá námaha všetka, zdať sa pár hodín navyše, no tak dobre, ja nemám televízor napríklad, tak namiesto pozerania televízora venujem ten čas tým deťom. Treba sa vcítiť do tých pozícií tých detí. Určite tie deti nemajú ľahkú pozíciu. Kedysi sme s nimi čítavali rozprávky, kedysi sme s nimi kopali zemiaky, ja poviem tej histórii, určite ten vzťah dospelého a dieťaťa bol oveľa pevnejší ako dnes, kedy deti sú samé doma. Väčšinu času samé alebo v škole a ten učiteľ tiež býva často unavený a plánuje, čo bude robiť doma. Myslím si, že hodnoty človeka sa orientujú na majetok, prehnaný poriadok, všetko dokonalé, tip-top na povrch a to citové vnuka, tie deti a ten vzťah chladný. Uh-huh. A sama si aj spomínala, že neučíš na nejakej škole pre nadané deti alebo také niečo, že je to naozaj škola a prostredie, kde je veľa znevýhodnených detí, že by si sa možno k tomu mohla nejako vyjadriť? Áno, je to veľmi ťažké. Mám ja napríklad osobne v triede deviatakov, z toho mám piatich začlenených žiakov s poruchami správania, do toho mám dvoch žiakov so špecialistov podľa iných osnov a do toho mám potom tých ostatných s tým, že kopec romských žiakov tam máme a ešte aj tí ostatní majú tendenciu, že keď vidia, že nikto sa nechce učiť a tým vlastne romským je úplne jedno, oni nevedia čítať, písať, nemajú zošity nič, nechajú sa ľahko strhnúť. Tam my nemôžeme dovoliť, aby klesli a mali ten zmysel chcieť robiť. Aj teraz počas online hodín je to ťažké. Tie deti, či budú na hodine, či nie, my neodsledujeme. Nemôžeme mať 30 detí na kamere, ale tá motivácia, že už učíme sa, pretože chceme byť niečím. Nechceme byť doktormi možno, ale chceme byť ľuďmi prevažne a že je to tá práca naša. Našou prácu to voláme tak ako pri podujatiach, to je naša práca, tak sa snaží. Tak asi to má nejaký zmysel, keď aj si sama spomínala, že všetky deti, bez ohľadu na to, aké majú známky, tak sa zúčastňujú tvojich aktivít a sú niekedy možno lepšie ako nejakí jednotkári alebo tak. Máme tu potom ešte poslednú otázku. V prezentácii ste mali skvelé fotografie, fotografuje niekto zo žiakov? Žiaci sú na stanoviskách, takže väčšinou fotografujem za behu ja, kedy deti kontrolujem, vlastne ja tam ešte aj dozor robím, ešte im roznášam aj bagety na jedlo alebo vodu, keď im dôjde, alebo keď im dôjdu pečiatky, tak behám hore dole po kopci alebo po kaštieli. Popri tom fotografujem väčšinou ja. Pár fotografií, možno tam, kde to bolo na pódiu, že som nemohla fotografovať, tak som dala robiť deťom, ale väčšinou ja fotografujem. Mobilom väčšinou, alebo tabletom, to čo je po ruke. Občas mám z kaštieľa požičaný fotoaparát, len to dlhšie trvá, takže áno. Ešte je to taká poznámka, nemyslím si, že všetci sa nevenujú deťom, poznám rodiny a ja tiež patrím do tej skupiny, že som deťom čítala množstvo rozprávok a tie zemiaky sadíme aj kopeme dodnes spolu. Super, akože to je super, len to je strašne málo tých ľudí, keď to tak zoberieme v súčasnosti, naozaj si myslím, že sú takí ľudia, jasné, ešte fakt a veľmi, veľmi to je super, ale aj je už málo. Mm-hmm. Ale práve, že odozva je tu aj iná, vďaka za zdieľanie inšpiratívnych aktivít, veľa síl a energie a zdravia do ďalších aktivít. Ďakujem. Pani Ľudmila, od ďalšej. Pani Ľudmila, ste veľmi kreatívna a prajem vám veľa radosti z práce, sílu a energiu.
Ďakujem. A ďalšiu. Vaše aktivity sú veľmi inšpirujúce. Vďaka za super prezentáciu. A týmto by sme mohli aj ukončiť tú prezentáciu. Trošku sme aj prestrelili čas, ale myslím si, že to vôbec nevadí. Prezentácia bola super. Som rada, že som sa zapojila aj jedna z tvojich účastníčok. A som rada, že si prijala teda pozvanie na tento webinár. A teda vám ďakujem. A chcem ešte upozorniť všetkých, že budeme mať aj ďalšie webináre, ktoré budeme organizovať na tému robotiky a iných. Poprosím vás o dotazníky, ktoré vám budeme posielať, aby ste na nich reagovali, že možno aké témy by vám ešte zaujímali. No a to je všetko odo mňa. Ďakujem veľmi pekne. Aj tebe, Ľudka, aj tebe, Soňa. Ďakujem aj veľmi pekne, že som mohla byť súčasťou tohto webinára. Sonička, bola také moje pozbudenie, naozaj prekvapenie, že prišla. Dobre, tak ďakujem pekne za účasť a prajem ešte pekný večer všetkým. Pekný večer, dovidenia. Dovidenia.